Pri príležitosti 50. výročia od prvého zisku majstrovského titulu vo vodnom pole primátor mesta Richard Raši privítal niektorých z nich. My sme v našom športovom rozhovore vyspovedali aj niektoré legendy vodného pola. Pamätáte si ešte na svoj posledný majstrovský titul? Tak veľmi ani nie, pretože tie tituly sme každý rok získavali s prevahou, s veľkým bodovým rozdielom a bezobrady ako samozrejmosť, takže človek si to ani nebral, že je to niečo vynimočné. Pre nás to bolo úplne bežná vec. Ako sa vtedy osahovali tituly majstrovské, keď to bolo takou samozrejmosťou? No tak tie prvé tituly sme ešte osahovali a potom už tie 15, 18, 20, to už ani nebrali, ako sme, zobrali sme medailu, zobrali sme diplomat, išli sme domov a Máte ešte svojich priateľov, kamarátov, superov, s ktorými sa stretávate? No samozrejme, z Piešťan mám tam kamarátov, z Ústí, z Dečina, z Prahy. Ostávame ako spojení to kamarátstvo, čo bolo predtým, ostalo aj teraz, ostáva to. Za bývalej republiky, ktorý z najväčších superov patril ako najťažším, čo sa týka českých klubov, prípadne slovenských? No, tak na Slovensku to boli Piešťani, sem tam, a Bratislava, keď tam boli bratia Šmukovci. No a potom, pamätám sa na obdobie, keď Spartak Praha Motorred, oni mali dobré družstvo. Ovšem potom, ako nahlé sa košické družstvo stávalo silnejšie, potom slabšie boli ostatné družstva a tie potom to usatilo na tie gradácie, tie zápasy už neboli také zaujímavé. Jediné, čo boli zaujímavé, boli zápasy s Bratislavou a ešte s Piešťanami. V tom čase sa hrávalo vodné polo na profesionálnej úrovni alebo na amatérskej? No, Košice boli také poloprofesionálne, lebo niektorí hráči boli ako inštruktori športoví na polícii, prakticky tedy a my sme sem vnútra a ostatné družstva nemali tú možnosť, takže preto tie Košice boli tým výnimočné. To bola jedna vec. Druhá vec, do Košica zgrupovali najlepší hráči z celého Československa, lebo boli najlepšie podmienky a i košické družstvo Černá hviezda mala možnosť vycestovať aj do cudzí na západ, čo iné družstva nemali tie možnosti. Bolo možné v tom čase hrávať vonku v cudzine ako profesionál, ako legionár? No v tom čase ešte nie, len časom, ako sa v tom období v roku 85, rokov 67 už sa to uvoľnilo trošku a niektorí hráči už zahrali vonku. Boli niektorí hráči. Keď porovnáte podmienky vtedy a dnes, to sa nedá porovnovať, nemôžeme porovnovať dve veci, pretože vtedy bola situácia celkom iná, vtedy štát dával bola priorita ten šport pre štát, teraz má štát iné problémy, ako sa staral o šport, takže to sa nedá vôbec porovnovať. Vtedy sme trénovali treba od marca v teplé vode až do konca oktobra. Teraz vonku, bola vonku voda v bazéne na čehačku, bola voda od konca maja do konca augusta, to bolo všetko, tak to sa nedá porovnávať, absolútne. Predsa dlhé roky ste hrávali, aj vo vode sa máčali, má to nejaký vplyv aj na zdravotný stav? No asi má, lebo v tom období prvých počiatkov Černej hviezdy, tá voda nebola taká teplá ako teraz, voda mala 22-21 stupňov a zanechá to na človeku také stopy, reuma a takéto veci, to určite. Máte ešte plavky z tohto obdobia? No to nie, to sa už rozpadli. To je čapice, ešte mám niekde čiapky, to boli iné čiapky ako teraz, neboli s tými uškami, boli len obyčajné okruhle a so suškami. Potom v poslednom čase sa modernizovalo to a dostali sme tam tie hraniče na uši. Všetko začína veľmi útlom veku. A keď sa viete rozpamätať, vy ste ešte vtedy nebol na svete. Odhadujem vás na 30 rokov. Ja, ťažký 70-tník, proste v 54. roku som mal ročník 43, mal som 11 rokov. Všetko sa tu začalo tým, že prvýkrát otvorili hranice po vojne, sa dalo cestovať do Maďarska v 54. roku, podotýkam. V 75. malých týdingerov, budúcich adaptov toho vodného pola, traja nešli do Maďarska. Medzi nimi bol som ja, áno, ešte dva ja. To bola trauma na celý život. Viete si predstaviť, že doma máte Vianoce, áno, a dáte, obdarujete jedného, druhého a tretí nedostane darček. To je hrozné niečo. Si predstavte, že sa vrátili naspäť z Maďarska a my smutne
Srekacimi pištolami červenimi. Každý sreka, ale my jsme nesrekali. Vo futbale to tak funguje, že ten, kto nevie behať, ty pôjdeš do brány. A vo vodnom pole nevieš plávať, ideš do brány. Že to je trošku frustrujúce povolanie. Ako to prežívali hráči, spoluhráči? Hráči sme to tak prežili, že celý ten šport, áno, a vodnopolový, je fyzické a duševné trápenie. Ani neskočíte do vody a už dva dostanete. Vy vode vyšlapnete, musíte bradu, žuby, všetko chrániť, ale to sa nedá. Nedá. Tá lopta má určitú hmotnosť, ešte plus je obalená vodou, že keď máte zlomený trikrát nos, na tretíkrát zlomený nos, znamená, že už len si to napravíte, ale trubica dovidenia. A v priebehu rokov, áno, dospejete k otoskleróze. Čiže pociťujete zdravotné problémy? Určite zdravotné problémy. Je to jeden brutálny, neskutočne ťažký, áno, fatálne sa unavíte. Dva dni vynecháte a ani nechoďte do vody, lebo sa utopíte. Váš najpamätnejší zápas po svojej kariére? Tak asi najpamätnejší zápas bol v skupine európskych majstrov. Hrali sme s FC Barcelonou. 8-7 sme viedli, 6 sekúnd pred koncom. A rozhodca vyprodukoval totálnu chybu. Vyrovnali 8-8. A tým pádom sme nepostupili medzi posledných 4 najlepších v Európe. A podotýkam, že preto som na to hrdý, lebo bolo to maximálne amatérske mužstvo.